Ahojte, dnes sa ideme vybrať na revír, na ktorom sme ešte neboli. Je to revír na Záhorí, blízko Vysokej Primorave a sme zvedaví, čo nám prinesie. No, celý deň má pršať, bereme si aj bivák, aj prístrešok a prístrešok budeme mať ako kuchyňu. Vidíme sa tam. Oblačno až zamračené, na viacerých miestach nám aj zaprší, na východe zrážky len miestami. Najvyššia denná teplota 10 až 16 stupňov. Sú presne u nás, vieš, čo som ti vravil, že tu lietajú z toho obrovského stromu v dielke. Už sa tu začína pekne zelená čerto. A ja mám iné oči. Nič nevidím. Tam je nejaká zver, všimni na to, a tam vidíš? Daniela. Mami. Aha. Dobre, už budeme skoro tam. Tatino sa išiel pozrieť, či sa tam vôbec dostaneme autom. A ja zatiaľ čakám na ňo. Budeme tu do večera, tak budeš mať ešte na to čas, ja musím rýchlo to... Tu mi ich daj, Šimčo. Šimi, hotovo. No zatiaľ to tu máme takto, tu máme prístrešok, teda bivák a tu máme všetky veci. A ja sedím tu máme krmiva. A sa hýbu. Zakrmíme si trošku peletami, Šimi, jo? To je ako keby kvetiny. Padal pod stromom. Tak toto bude vypadať. Takže na jednom háčiku je to takto. Rohlíkový bojlis, sladká kukurica, krmítko. A na druhom je tam halibúdka s ovolkom. Ideme to tam šupnúť. Bude ako hamsi. Trochu tréningu. Asi pre teba. Dobre, ja som ryba. Ťahám silno. Povol si cievku. Tak, teraz nenatáčaš. Dobre.
To je preklopenie cievky. Povoluje sa cievka týmto, dobre? Takže ešte raz. To preklápaš iba keď nahadzuješ. Pritiahni. Nie, pritiahni. Hore udicu, kolmo. Dobre, ťahám. Nedrž kľúčku. Chyť si tú šroubku, čo máš vpredu na navijáku. A keď ťahám silno, trošku ju pootoč. Doprava. Skús do jednej strany. Tak. Ešte viac. A vidíš, teraz si odvíjam. A keď ti odvíjam dlho, prikrúď ju. Tak, a vidíš, zase ma máš. Teraz si ju zase ti silno ťahám. Hore udicu, Šimonko. Udica musí byť rovno. Tak. Silno ťahám. Povol si trochu. Nie moc, iba trošku. Dobre, ťahám. Prikrúť. Dobre. Teraz. A teraz ma privíjaj rukou. Dobre, teraz ma privíjaš. Super. Privíjaš ma. A teraz už som pri brehu a začnem silno ťahať. Čo spravíš? Rýchlo, trošku si ju povol. Tak. Teraz netoč, lebo skús točiť teraz kľúčkou, keď máš povolenú cievku. Povol si cievku. Vidíš? Nič sa nedeje. Ty točíš ako puk, ale ryba je na mieste. Čiže privíjaš ju len, keď je trošku dotiahnutá cievka. Dotiahni a privíjaj. Hore udicu nad seba. Už počuješ cievku, to vieš, že neťaháš. Pritoč si ju viac trochu. Tak, ťahaj. Nie až úplne na doraz. Vidíš, teraz cítiš, že ťaháš, pozeráš, ako je udica. Ťaháš. A teraz, keď spravím výpad, rýchlo povol. Vidíš, chápeš už tomu princípu? A teraz ma pribrzdi. Tak, už si ma pribrzdil, ťahaj. Neťaháš, pribrzdi viac. Ťaháš, chápeš? A teraz už som pri brehu. Už si myslíš, že ma ideš podobrať. A zrazu ťahám. Pribrzdi. Dobre, a ťahaj, navíjaj ma. Dokedy ešte? Už si pochopil ten princíp? Čiže... Teraz ťa vyťahnem. Tak, dobre. Vyťahol som. OK, koniec lekcie. Tak, a ťahaj. Je tam? Dobre, tak pomaly, ako sme sa to učili pred chvíľou, Šimi. Dobre? Dáva sa. Pomaly, keď ti zabere silno, keď bude ťahať povol cievku. Tebe som ale. No, ostráč. Počkaj. Leskáč tentokrát. Nie, karas. Karasek. Malý. Takýto karásek. Pozrel si tú fazolu, myslíš, že ti to bude chutiť? Vždycky majú tú, čo chceš v bile a zrovna teraz ju nemajú. Čo by sa stalo, keby si tam už nemal plyn? Čakaj, ešte si tu dáme to. Prosím? Čo by sa stalo, keby už si tam nemal plyn? Keby som tam už nemal plyn, tak mám ešte jednu, v ktorej je plyn, vieš. Nie je úplne plná, ale skoro. Takto si prepcháte lyžičku cez túto slučku. Potom takto ohnete a Vrátiš. vrátiť. Tak, a teraz to potiahni. Potiahnete. Tak, super. No vidíš, už ti to ide. No ukáž. Kde si? To čo? Na kraje. No, to si naštíkáme. To bublota. Uj. A už aj západ bublota. To na tú dažďovku Šimonko zaberá teraz. Nie, keď to bude ťahať. Ochutnám. Ochutná, on sa nepopal. Čo povieš? Daj, pomiešam ti to.
Ešte treba. Dobre. Paliť. A to kde si zapálil? Tu, ako sú tie dierky, tam priložíš zapálovač. Ono aj týmto sa to dá štikať. A vieš, že iskra sa spraví. Ale niekedy to nechytí dobre. O, aký modrý, ale len táto bacha. Ty sa popálíš. No. No, dajte sa. No, trošku to ale... Drž obloudica. Že to. To vždy, keď ješ, tak vtedy sú zábery, vieš. O, ale trošku je to pikantnejšie, neviem, či to dáš. Tak nie, budeme robiť ešte tú živánsku. Ale aj párky mám. Či... Až pekačky máme. Koľko? Neviem, asi 3 či 2. To je teplé, že? Dám to už dole. To pálí, takže sa to bude točiť. Pozerám, že tu. Oj, zapri. Dobre, šimi. A to? No. Ty dobrý kapol. Tak čo nám zobral? Dážďovku, šimi. No jaká? Tak dáme ešte na dažďovku. Ešte dáme na dážďovku. Túto udicu. To neťažký. Ty, to neťažký. Áno. No, aký pekný kaprík. Dobre, ideme na to. Dúfam, že sa nemykne. Choď, zbehaj. Ďakujem. Ty bol, som celý mokrý. Dobre, šimi, super. Iba zdvihni, teraz nesekaj. Tam už je hore udicu, šimi, hore udicu. Nájde to sumec. Asi. A ťahaj ho. Ťahaj ho, nepustí ho tam do boku. A už ide do druhého. Dobre, ťahaj hore udicu a privíjaj. Šimonko, poď vyťahnuť túto udicu. Túto, vyťahni, dobre? Dobre, vyberi ju von a polož ju tam vedľa bývaku, nech nám nezavadzia, dobre? No, ten je pekný. Kaprík. Ja ho vyťahnem, ukážu. No poď, nespadni do vody, opatrne. Pomáš podberák? Už je tam. Šimonko, daj to preč, to sa zdvíha teraz rýchlo, vieš? Takto, pust. Takto sa to zdvíha, vieš? Obsahuj sa. Aj s konárom. S konármi, no. Kapor, že? Mhm. Ty, tu idú kapre. Uj, Ruky máš mokré? hej, ne. Ukáž sa. Tam choď z tej druhej strany, Šimonko. Z druhej strany choď, tak. Poď kamarát, naspäť do svojho živla. Ďakujeme. Či na len, čo ešte? Na tú halibutku nebol zatiaľ ani ťuk a močil som to tam dobré 3 hodiny, tak skúsim teraz takúto huseničku.
Dobre, Je tam. Priťahni si brzdu. Bacha, ide do tej druhej udice. Hore udicu. No bacha, to je veľký. To bude veľký. Dobre, nepusti ho ďaleko. Túto udicu vyberiem. Vyberaj. A ty ho nepúšťaj, tam sú stromy, Šimi. Priťahni ho. Dobre. Prikrúť si tak, ako sme sa to učili. Trošku si prikrúť, nie, to povoluješ, naopak. Prikrúť si a nepovol mu úplne udicu. Priťahuj. Hore udicu, Šimonko. A dávaj, navíjaj ho, nepustie do tých stromov. Navíjaj. Tak, dobre. Ten je veľký. Dobre. Povol si cievku. Naopak. Dobre. Tak. Dobre, prikrúť si trošku cievku teraz. To rýchlo, beho. Máme ho porazen. Super, zdolal si ho sám. Pozri sa, aký krásavec. Poď na podložku. Neverím, že som ho vytiahol. Sám si ho vyťahol. Super. Tak máme také operátko. Čakáš, Prnďo, aby sme sa tu nezamotali. A ho zmeriame, nie? Keď už to je taký tvoj úlovok. Stále asi to 7 záber a ryba 7. Tuto pičí, kaporo. Šimi, 50 rovných. 50 rovných. 50. Ahojte, idem ho odfotiť, potom vám zavolá, jo? Dobre, čaute. Čauko. Poď sa s ním odfotiť, to je tvoj úlovok. Kamarád nazad do vody. Šup! Asi áno. Ale taký pazúr malý. Malý lisec, Šimi. Čo posielaš kamošom? Malý lisec, hej, kamošom. Malá zlatá rybka. My ťa nepustíme, musíš nám splniť prianie. Ja vám nespím. Je tam? Či nič? Pomaly. Nič, asi. Nič, dobre, nevadí. Ale tak už vidíš, už zobrali aj túto červenú. Je tam? Pritiahni si cievku. Počuješ, že ti rabka. Je tam, či není? Je. Dobre. Nepusti ho do tej udice. Cez druhej. Dobre, chyť pod berák. Maj popa. Okay. Už to budeš mať. No, už sa odháčil. Dobre, vyber. Nevadí, odopol sa. No, aspoň máme kľúč. Tati, Áno? to môžeš vypnúť. Čo? Lebo už nie som na teba pripojený. Aha, dobre. Už to máte vypnúť. OK.
Všimi. Ahojte. Zbalili sme to, lebo prší od rána a čoraz viac. Dobre sme si zachytali, chytili sme, neviem, 5-7 rýb, tak dáko. Hej. Ale sme mokrí, teraz sme to dobalili. A ideme domov si dať horúcu sprchu. Živánsku aj s kuchynkou budeme musieť nechať na budúce, keď bude trochu krajšie počasie. No, like dajte, ak si rybár, a napíš do komentára, ak nie si. A ak sa ti páči môj kanál, tak mi daj odber. A vidíme sa na ďalšom videu. Ahoj. Počkaj, ak nie rybár nemôže dať like? Nech má dá. Nech dá like. Na ďalšom videu. Ahoj.